10. júna sa už po štvrtý raz stretli v športovej hale na Kolárovej ulici žiaci špeciálnych škôl záhoráckeho regiónu. Spojil ich každoročne organizovaný turnaj v minifutbale. V mene usporiadateľskej špeciálnej základnej školy v Holíči účastníkov privítala riaditeľka Monika Majerská. Pozvánku na turnaj prijali 4 súťažné týmy. V úvodnom dueli domáci Holíčania porazili súperov zo Šašti na Stráži 5-2. Doslova gólové hody si diváci užili v nasledujúcich dvoch zápasoch. Senica vyhrala nad Skalicou vysoko 19-0 a výsledkom 19-1 sa skončilo stretnutie o tretie miesto. Po víťazstve nad Skalicou si bronz vybojoval celok Šašti na Stráži. Už tradične sa najdramatickejší zápas odohral vo finálovom dueli. O víťazný pohár zviedli súboje dva neporazené celky, Senica a Holíč. Výborne hrajúci domáci tím si po dvoch predošlých ročníkoch od obhajcu titulu tentoraz už nenechal prvenstvo vziať. Holíč zvíťazil 4-2 a stal sa zaslúžene celkovým víťazom turnaja. Turnaj priniesol nielen 52 strelených gólov, ale tiež zdravé športové súťaženie a vďaka povzbudzujúcim fanúšikom aj tú správnu futbalovú atmosféru. Verme, že rovnako skvelým bude aj budúcoročný, už 5. ročník tohto turnajového podujatia.